Na Nivách plánuje developer vybudovať administratívnu budovu s názvom The Mill. S výškou takmer 70 metrov má stať na križovatke Plynárenskej i Mlynských Niv a bude pokračovaním okolitej business zóny. Nahradiť má súčasný areál, ktorý sa má asanovať. Investor predpokladá spustenie výstavby v budúcom roku a jej dokončenie v roku 2023. Na námestí Republiky v Petržalke pribudlo drevené plato. Teraz sa so zabudovaným hmlovým systémom má zatraktívniť priestor vďaka voľnému verejnému sedeniu i miestu pre kultúrne a spoločenské podujatia. Projekt drevenej terasy je jeden z projektov pre lepšie verejné priestory. Po meste bude jazdiť viac liniek MHD a častejšie. Na linke 61 príde k zlepšeniu intervalu v čase dopravnej špičky. Ráno budú spoje premávať každých 6 minút a odpoludnia každých 7 až 8 minút. V prípade liniek 83 a 84 bude zlepšený interval na obidvoch linkách. Ráno budú mať obe linky na spoločnom úseku následný interval 3 minúty, popoludní 3 až 4 minúty. K posilneniu na linkách 31, 131 a 184 dôjde na začiatku výučby na vysokých školách. Vo Vrakuni pribudlo druhé mimoriadne dopravné ihrisko. Do budúceho týždňa bude domaľované, budú osadené všetky značky a v pondelok od 7. septembra bude k plne dispozícii, či už verejnosti alebo žiakom v rámci výuky. Špičkové ihrisko sa nachádza v areáli základnej školy Železničná. Ruku k dielu priložil starosta i poslanci. Dopravný podnik Bratislava od včera rána na neurčito prerušil premávku linky 801, ktorá spája Rusovce s Rajkou. Dôvodom je osadenie fyzických zábran na hraničný prechod. Maďarsko od utorka uzavrelo svoje hranice pre zahraničných občanov. Opatrenie má zabrániť rastúcemu počtu infikovaných na ochorenie COVID-19. V Bratislave sa konal 7. ročník podujatia Trans Danube Swim, na ktorom sa tento rok zúčastnilo vyše 800 plavcov. Štartovalo sa z brehu kúsok od mostu La Franconi a cieľ sa nachádzal na Petržalskom brehu pod Auschwitzom. V našom geografickom priestore je toto podujatie jediným svojho druhu. Nič podobné sa neorganizuje ani vo Viedni či Budapešti, cez ktoré Dunaj takisto preteká. Na bezpečnosť detí v prvý školský deň dávali pozor hliadky štátnej, mestskej či obecnej polície. V okolí škôl a priľahlých uliciach dohliadali na plynulosť cestnej premávky, ktorú riadili a usmerňovali. Dnes ste tak mohli v meste stretnúť políciu až pri 17 základných školách, najmä v blízkosti priechodov prechodcov pred vybranými školami.